Čaute, tu je majster Párok. Vítajte pri mojom prvom videu na serveri, na online serveri, ktorý nefungoval cca neviem koľko, asi 2 mesiace, neviem, tak nejak. Aha, Monster Joker tu je a Snowman. Ja som majster Párok, takže čaute, pozdravte divákov. Takže, toto je moje prvé video na serveri. Chcel by som vám ukázať môj dom, môj všetko. Na tomto serveri hrám už cca 4 mesiace. Tu mám sklad, alebo proste dačo také, hej. Teraz tieto prvé videá budem natáčať asi iba sám. Tu mám dom, takto pekne, krásne správne, tam mám obrázok s pavučím okom. Mám pri sebe štné veci, to mám, čo som zabil teraz takého tamto hráča, neviem, jak sa volal už. Na tomto serveri sa dá teleportovať, sú tu warpy, tento server je PvP. Toto spawn vyzerá takto, teraz je opravovaný. Tento pes mi tu už leze tak na nervy, lebo v kuse tu kde je a neviem čo s ním je, hej. Takže to si nevšimajte. Monster Joker tu bol pred chvíľočkou, som ho tu videl, lietať sa, vznášať sa, tu je port na zem, tento taký vodný. Dá sa tu teleportovať s viacerými hráčmi, aha, tu je Monster Joker. Vidíte, teraz sa teleportoval na zem, aha, ja sa teleportujem na zem, vidíte? Aha, CC Joker. Toto je warp mestečko. Aha, tam je hore spawn spravený. Sú tu povelené cheaty, ale iba pre adminov, EVIP, VIP a majiteľov. Majiteľia sú tu asi dvaja a jeden spolumajiteľ, sa mi zdá. Toto je dom, no, je už v zlotnom stave, ale au, spadol som, no, hravím, a creeper. Je to dom od dôchodcov, len tak to nespravili, stojí 25 000 a mal som záujem v poslednom čase, ale keďže som si postavil nový dom, tak môj záujem sklesol, 125 000 peňazí, vidíte, to som zabudol povedať, že sú tu aj peniaze, aha, tam máme Tesco, no, to admini postavali. Tento server bol v oprave, to som už asi vravel, že zo 2 mesiace, ja neviem, tak približne. A teraz potom spravili tento istý, ale podobný server, tak na tom som hral tie 2 mesiace. A tento Guard, neviete kto to je? V kuse tu takto stojí a už mi to leze na nervy, iba tam stojí 0 životy a hľadí sa po každom, ako kamera, sa ho minul zľakol. Myslel, že je to taký zombik alebo čo. A tam je prasa. No proste, takže toto je naše Tesco, tam máme lietadlo, tam bol kedysi spawn, aha, môžem sa tam aj teraz dať. Warp lietadlo. Warping to lietadlo, vidíte? A Snowman tu je teraz. Takže začneme EVIP a VIP. Aha. VIP je Jakob, Snake 320 je EVIP. A toto máte, že aj EVIP a VIP, tento máte presne vyznačené. Aha, Ecko 43, to je môj kamarát, admin. Je to dobrý kamoš, dá sa nespoľahnúť a všetko. Monster Joker je OP za 5 € na mesiac, no, to je celkom dobrá cena. Aha, majiteľ Sonix, teraz má len také meno, si naspravil srandu, Ivica sa volá, hej. Tu je 10 Leon, majiteľ, no toto je 10 Leon, spolumajiteľ Tornado, Salamander Again, ten je admin. A tu je, koho všetci poznáte určite, Gogo. Bol tu raz na serveri, admini ho semka už dali do warp lietadla, môžeme sa aj prejsť po lietadle a tu je teleport na zem, hej. Tam je mapa, že ako to vyzerá.
Tu sú akože sedačky, hej, toto sa tu dalo vypnúť, ale už sa tu nedá, to sú redstone lampy. Tu si dal jede sedlo, on ten majiteľ spravil si tu enchant miestnosť a tu má aha, truhlicu, nákovu a enchant table. Mám teraz fantastický texture pack, možno ho dám aj do podpisu, ak sa nezabudnem. Toto je moje prvé video. No, budem natáčať buď na tomto serveri, alebo si ešte nejaký iný nájdem, aby ste ma videli od začiatku hrať a tak. Budeme robiť aj s viacerými budem hrať, možno s tým Eckom, ako ste videli, ale on má vlastný server, tak tu už ho hráva na ňom. Tu bol kedysi ešte predtým spawn taký jeden, tuto bol paprsok a tam je hore, tak vidíte. Tu bolo... Počkaj, nie. Aha, tu sú všetky warpy, čo boli. A tu je môj dom. My sa k nemu dostali, tam je warp jump. Tu je taká ona bytovka. To sem postavili admini, neviem na čo to tam je. No, toto je môj dom, toto mi pomohol kamarát takto vyzdobiť, hej. Čiže veľmi dobrý chlap. Volá sa Nazi Dragon. Asi ho poznáte z videí, ak pozerávate od nás jeho dragona, ale to menej ľudí pozeráva. Teraz mi to začalo trochu sekať a neviem prečo to tak je, ale no, prežijeme. Tu je môj sklad, som celkom bohatý a veď sa presvedčte sami. Nič tu nemám. Na tom náhradnom serveri tam som o dačo bohatší, potom sa tam môžeme ísť tiež pozrieť. Tu mám, vidíte, snehové gule, lebo tu bolo aj také dačo ako warp paintball, či jak sa to volalo, tak nejak tuším. Tu mám všetko oblečenie a také veci. A v poslednom čase mám strašne veľa lagov. Tu mám, aha, ja mám tu odrazenie jedné. Mal som tu aj taký riadne dobrý meč, aha, prekličí článkonoscov 2, odrazenie 1, rabovanie 1. Veľa lúkov som teraz mal, som ich aj vyminul. Vidíte, mám aj veľa nabojov. No, do lúkov, šipov. Tu nemám nič. Dlho som nehral v poslednom čase na tomto serveri, takže neviem, kde čo mám. No, budem zrejme iba na tomto serveri nahrávať. No, tento zase čo robí? Divákov. Tu mám jedlo, mám celkom pekné zásoby však. No. Tu mám také zo skapatých oných blbostí a také veci. Tu mám kostnú mlčku. Tu by som mal mať, aha, vidíte, ender perly, tu mám celkom veľa, alebo jedného času som bil endermanov dosť často, mám aj dosť koulu, 2 obsidiany. No, takže takto. Keď to začalo to strašne lagovať teraz. Aj seká to. Tak, tento level... čo trepem zase. Video bude asi iba takéto zoznamovačka so serverom, s hráčmi a ja nie, vyhodil ma zo serveru. Nie, toto nemusím. A dobre, ide to hneď. A čo som vám chcel ešte ukázať je Minecraft server, to je vlastne to isté, len je to iné IP, ale je to presne to isté, vám to môžem aj ukázať, to je tá náhrada za ten server vtedy, keď bol tak dlho pokazený. Dobre, som prihlásený, teraz som kupoval diamanty, ako vidíte, že sa tu dajú kupovať. Aspoň jeden stack som si chcel kúpiť, hej, potom nejaké oné, iron, toto som si ešte chcel kúpiť. Jednej takej babe, Lily sa volá, chodí na tento server a dosť mi vtedy pomáhala, tak aj
kupujem ako úplatok alebo dačo také. A toto je už